Košice majú opäť novinku, ktorú inde na východnom Slovensku nenájdete. Rekonštrukcia parkoviska a priestoru pred vchodom na verejný cintorín priniesla aj novú metódu výsadby stromov pomocou špeciálneho systému Tree Parker. Tento systém je modulárny, je pod zemou, vytvárajú ho vlastne plastové bunky, kde je zemina chránená proti schutneniu tým, že tie bunky vytvárajú taký priestor, ktorý môžu korene voľne prerastať. Vysádzať sa tu budú javory poľné. Ich korene budú mať zabezpečený prístup vzduchu aj vody, a to aj napriek tomu, že nad nimi budú jazdiť autá. Tým pádom oveľa zdravšie, vitálnejšie rastú aj v spevnených plochách, ako keby boli zasadené iba do malého otvoru, kde po pár rokoch by vyčerpali ten životný priestor a veľmi rýchlo by chradli a možno aj vyschli. Vďaka tomuto systému výsadby sa tak výrazne predlží ich životnosť. Pod zemou budú mať stromy priestor o rozlohe približne 16 metrov štvorcových. Celkovo vodný objem nejakých 10 metrov kubických, ktorý môžu voľne prekoreniť. A keby to boli iba voľne stromy položené do pásu, ten priestor by bol možno desatinový. Vďaka novému systému by sa stromy mali dožiť toľko, koľko stromy v parku vysadené na voľnej zelenej ploche. Takto vyzerá celý systém, ktorý sa dnes už ukrýva pod zemou. Veľmi sa teším, pretože už začína tento priestor sa ukazovať, ako by mal vyzerať. Dnes sa začalo s výsadbou stromov. V tejto časti už sme vlastne v zemi. Máme tu pripravené pod zemou všetky technológie, ktoré potrebujeme na to, aby nám stromy mohli rásť. Zrekonštruovaný vchod na cintorín s novou javorovou alejou by mal byť hotový počas leta. Barbora Šalčian, Telke.